Čo je zase pozitívum je, že pridali sme vlastne ďalší zápas a to je Lukáš Rusňák versus Marek Kvasnica. Lukáš Rusňák mal už 3 zápasy na TFN-ku, Marek Kvasnica už mám pocit, že takisto mal 3 zápasy. Marek Kvasnica je vlastne veľmi skúsený zápasník, síce mal teraz 2 roky pauzu, chalani sa dohodli vlastne na open weight, čiže aj Marek má trošku cez váhu okolo 90 kg a Lukáš má okolo, ak si dobre spomínam, okolo 113. Takže bude to riadna rezanica v rámci strikingu K1 v bambulách. Takže máte sa na čo tešiť, bude to tam lietať, naozaj si to podľa mňa všetci užijú. Ďalšie sú tam potom 2 predzapasy ešte, 2 vlastne jeden domáci, Sebastian Martoš si dá odvetu vlastne s Mamalou, s Miholkom z Boxerne Senec a ešte tam je vlastne ďalší pridaný zápas z Handlovej chalan.